Bratia a sestry, budem čítať z 1. Petrovho listu dva verše z 2. kapitoly, a to 9. až 10. O tom, kým sme v Pánu Ježišovi. Prosím, aby sme sa postavili k čítaniu Božieho slova. 1. Petrov list, 2. kapitola, 9. až 10. verš. Vy však ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, jeho vlastný svätý národ, aby ste zvestovali veľké skutky toho, čo vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Kedysi ste neboli ľudom, ale teraz ste Boží ľud. Prv ste boli bez milosrdenstva, ale teraz ste milosrdenstvo dosiahli. Môžete ostať stáť, budem sa modliť. Pane, ďakujem Ti za to, že tu opäť môžeme byť. Ďaká Ti, Pane, za to, že ťa môžeme oslavovať ako svojho stvoriteľa a pána. Ďakujem Ti, Pane, za to, že nám hovoríš o tom, kým sme. Chcem rozprávať o tom dnes a pýtať sa bratov a sestry, či sme si vedomí, Pane, toho, čím sme a čo z toho vyplýva. Pane, prosím ťa o Tvoju prítomnosť a prosím ťa, Pane, aj tu z tohto miesta za tú pomoc tým ľuďom, ktorí sa tak namáhajú v cudzine na misii, Pane, kde je odpor so zbraňami a smrť je na každodennom poriadku, Pane. Prosím ťa, buď prítomný tu aj tam s nimi a prosím ťa o to, aby si konal svoje dielo. V Tvojom drahom mene ťa o to prosím. Mene Ježiš. Amen. Pred dvomi týždňami, v piatok a sobotu, som bol na medzinárodnej konferencii pre vedúcich v cirkvi. Veľmi ma povzbudila tá konferencia a hlavným rečníkom na tom mieste bol Bill Hybels. Dnes už, dalo by sa povedať, neviem, koľko má rokov, určite na 60, možno 70 rokov. Človek, ktorý založil veľmi známy a mnohopočetný niekoľko tisícový zbor v USA, Willow Creek. Bill spomínal na to, ako zbor vyzeral, keď mal 14 rokov. A zhodnotil ho príbehom. Jeho otec sa mu pochválil, že na budúcu nedeľu chce zavolať jedného človeka, ktorému zomrela manželka na rakovinu a veľmi zle to znáša. 14-ročný Bill mu povedal: otec, prosím ťa, nevolaj sem toho človeka, pretože mu bude ešte horšie. A tak dobre na tejto konferencii bolo to, že sa ukázalo na problémy v cirkvi. Ale nie len to, ukázali sa riešenia, ako z tohto von. Mňa potešilo, že tak, ako je to na Slovensku, v Maďarsku, kde to trošku poznám, takisto je to aj v Amerike. Ja som si myslel, že inde to ináč funguje, to sa tak zdá niekedy. Bill zhodnotil, že jeho a mnoho iných zborov vtedy v okolí by sa dalo charakterizovať ako beznádejná cirkev. Ako cirkev, kde keď vojde niekto, tak tí ľudia mu nemajú čo ponúknuť. Ale Bill bol človekom, ktorý veril Bohu, veril Božiemu slovu a chcel na vlastnej koži zažiť to, čo sa dialo s prvotnou cirkvou, ako to máme zapísané v Skutkoch apoštoloch, v jeho dobe a s ním. A preto jeho otec bol veľký podnikateľ, vybudovaná firma bola a čakala len na ňo, keď 18-ročný sa už mohol postaviť do sadnúci do kresla riaditeľa. A on povedal otcovi: ďakujem pekne, ja toto nechcem robiť, ja chcem vidieť, ako Boh koná okolo mňa v mojom živote. A tak išiel, neviem, či študoval za teológa alebo nie, ale začal pracovať. Ešte predtým, ako začal pracovať, možno na otcov podnet, sa rozprával s ním veľmi vážený staručký psychológ a hovorí Billovi: Bill, vieš, ja som strávil celý svoj život
s pacientami, s ľuďmi a môžem ti povedať, že za 60 rokov som nevidel človeka, ktorý by sa zmenil. Ľudia sa byl nemenia, ostávajú takí istí, ako sú. Zlodeji ostávajú zlodejmi, smilníci smilníkmi, vrahovia vrahmi. Lenže Bill v tom čase už poznal Boha, on vedel, že jedine Boh môže zmeniť človeka. A chcel to vidieť a nepovedal odpor tomuto človekovi, ale myslel si svoje, že ja to uvidím, ako Boh bude meniť človeka. Po 10 rokoch tvrdej práce na Božom diele sme počuli, aké zázračné veci sa konali v tom zbore. Ako ľudia húfne v desiatkách sa obracali k Bohu, až Bill tomu nechcel veriť. Bolo to len preto, že celý svoj život vydal Bohu. Povedal Bill, že z beznádejnej cirkvi sme sa dostali do druhej kategórie. Mohol som označiť svoju cirkev ako cirkev nádejná. Už to bolo úplne iné. Už ľudia, ktorí prichádzali, videli, že tu sa niečo deje. Ale neprestali prácu a po ďalších 10 rokoch prišli na vrcholný stupeň tohto rebríčka, ktorý Bill označil pre túto konferenciu a označil ju ako miestna cirkev, nádej pre okolitý svet. A povedal, že všade tam, kde sú miestne zbory, môže byť cirkev na takom mieste, že ľudia uvidia, že tí ľudia, čo tam chodili, sa nezbláznili a uvidia to tým spôsobom, že tí ľudia budú mať so sebou Božiu moc. Že Boh sa tam bude prejavovať tak, že oni uvidia, že tu sa niečo naozaj deje. Bill slúbil Bohu po tomto procese, že to povie každému v celej cirkvi na celom svete. A preto začali robiť každoročne túto konferenciu na celom svete pre vedúcich v cirkvi. Tohto roku sa uskutočnila v 45 krajinách a teraz aj prvýkrát v Budapešti. V krajinách, kde nemôže byť uskutočnená táto konferencia pre prenasledovanie, pozývajú vodcov z cirkvi do iných krajín, kde ich finančne zabezpečia, aby sa jej mohli zúčastniť a dopravia ich tam aj naspäť. Takže bolo to úžasné vidieť videá z týchto krajín, kde sa nemôže konať a počuť týchto pastorov, ktorí sú prenasledovaní a ako budujú cirkev. Bolo pomenovaných mnoho vecí, ktoré spôsobujú tento stav. Ja chcem povedať tuto len jeden, nechcem to nejak rozvíjať, že teraz ako z toho, ale chcem povedať, je celá škála možno k tomu, určite to naštartuje mňa do inej práce, aj tu, aj všade, kde pôsobím. Prvá veľká vec, ktorú pomenovali, bol nezáujem ľudí. Nechcem povedať, že Božie veci, ale vôbec nezáujem. A tak, ako sme cestovali domov s kazateľom z OZDU, tak povedal mi príhodu z týchto dní zo svojho zboru. Presne o tomto. Povedal mi, vieš, Štefan, sú ľudia v mojom zbore, ktorí sa modlia za to, aby prišli noví ľudia. A práve teraz, 5 nediel za sebou, tam vysedáva jeden nový človek. Ja som sa ich spýtal po 5 nediliach, že ako sa volá tento človek. Nikto mi nevedel odpovedať, ako sa volá. Nikoho to nezaujímalo, že je tam. Takže toľko taký úvod k tomu, čo som zažil a z čoho som vzal veľké povzbudenie a vrátim sa k tomu nášmu textu. My, mnohí kresťania, by sme sa radi zbavili zodpovednosti za prácu, ktorá je nám udelená na Božom diele. A hodili to na vybraných profesionálov. V niektorých cirkvách s malým C je to možné, pretože je ustanovená zvláštna skupina kňazov, misionárov a rôznych ľudí,
kde ostatní členovia si môžu povedať, že no dobre, tak však nech to robia oni, veď oni majú zvláštne právomoci a takisto aj zodpovednosť. U nás, v našej cirkvi to nie je také jednoznačné, ale aj tu sa môže stať, že si povieme, nech to robí kazateľ, však je za to platený. Aj keď si to nie vždycky chceme priznať, možno aj my máme tendenciu ustanoviť nejakú kňazskú triedu ľudí, ktorí by za nás vybavovali veci s Bohom, ktorí by sa modlili, ktorí by čítali a vykladali Božie slovo. Lenže podľa Božieho slova, podľa písma, podľa Biblie a zjavenej Božej vôle to takto nejde. Či sa nám to páči, alebo či sa nám to nepáči, všetci, ktorí sme uverili v Pána Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa, sme sa stali kňazmi, sme kráľovské kňazstvo, vyvolený rod, tak ako som čítal v prvom liste Petrovom. Pred Bohom neexistuje nejaká hierarchia, sme rovnocennými kňazmi. Rozdiel je v tom, že máme rôzne postavenie v cirkvi. Niekto je kazateľ, niekto zastupuje kazateľa, niekto je plateným misionárom. Sme v inom úrade. Ale každý veriaci na svojom mieste je kňazom. Aby sme pochopili, čo to znamená byť kňazom, tak musíme sa pozrieť trošku do starej zmluvy, skade to všetko vzniklo a odkiaľ to prichádza. S kňazmi sa stretávame v mnohých náboženstvách. Vo všetkých náboženstvách, nech sa už modlia k takému, onakému Bohu alebo Božiku, tak kňaz má jednu spoločnú úlohu. Všade je to rovnaké. Je prostredníkom medzi Bohom a človekom. Je to človek, ktorý je splnomocnený k posvetným úkonom, s posvetnými vecami hlavne pri službe pri oltári, vykladaní vôle božstva, rôznych znamení a podobne. A kňazi tvoria a tvorili oddávno oddelenú vrstvu, ktorá väčšinou nakoniec získala veľkú moc a postavenie. S takouto triedou kňazov sa stretávame už len v Biblii pri rôznych národoch. Napríklad Egypťania, Gréci, Asýrčania, Peržania, Kanánci, Rimania. Ale takisto kňazské triedy sú v rôznych národoch, ktoré nie sú spomínané v Biblii. Môžem spomenúť Májov, Aztékov, Germánov, Keltov, dokonca Slovania mali kňazov a kňazské služby a rôzne obete. To, čo nás viac zaujíma, je izraelský národ, pretože kresťanstvo je postavené na viere Izraelitov. Izraelský národ mal tiež kňazov, ale bol odlišný od ostatných národov. Boh Stvoriteľ sa rozhodol a vybral si tento národ, aby ho urobil vyvoleným národom, prostredníctvom ktorého zjavoval ľudstvu svoju existenciu, jediného pravého Boha, svoje slovo a svoju vôľu. S týmto národom, s Izraelitmi, uzatvoril zvláštnu zmluvu a urobil ho svojim ľudom. Dal mu zákon, kde zhrnul, ako má človek žiť, ako má spolu vychádzať s ostatnými ľuďmi, aby to bolo v súlade s Božím zákonom a aby to prinieslo jeho záchranu od ľudskej zvrátenosti a takisto aj v opačnom smere, aby keď všetko je v poriadku a ľudia to robia dobre, tak kňaz sprostredkoval požehnanie pre ľud. Tento izraelský národ mal byť kráľovstvom kňazov. Originálny Boží plán to bol už pri starozmluvnom ľude, aby každý jednotlivec, kto patrí, do neho bol prostredníkom, teda kňazom medzi Bohom a ľudom.
Čítame o tom už v druhej knihe Mojžišovej, kde v 19. kapitole 6. verš znie takto. Čo zase sa dostávame k tomu, že predpokladám aj Peter v podstate pod vedením Božieho ducha prepísal starozmluvný text, pretože počúvajte, čo je napísané v 2. Mojžišovej 19. kapitole 6. verši. Vy mi budete, alebo budete mi kráľovstvom, kňazov, svätým národom, toto povieš Izraelitom. Hej. To isté je tam povedané. Napriek tomu, že Izraelci sa slobodne rozhodli, že chcú plniť túto úlohu, že chcú vstúpiť do takéhoto vzťahu s Bohom, tak túto úlohu nezvládli. Možno čiastočne áno, ale úplne nie. Pretože hneď zo začiatku, ako pri vrchu Sinaj vyslovili túto túžbu, tak za chvíľu Mojžiša prosia, aby on bol prostredníkom medzi nimi a Bohom a aby k ním Boh nehovoril priamo. Už v 20. kapitole tejto istej knihy v 18. a 19. verši toto máme zapísané. 2. Mojžišova 20. kapitola 18. a 19. verš. Všetok ľud spozoroval hrmenie, blesky, zvuk trúby a dymiaci vrch. Keď to ľud videl, zachvel sa od strachu a zostal stáť opodiaľ. Vtedy povedali Mojžišovi, hovor ty s nami a budeme počúvať, nech nehovorí s nami Boh, aby sme nezomreli. Áno, so živým Bohom je to niekedy ťažké. Tak je to aj dneska. Keď to niekto zoberie úplne vážne a nie je na našej strane poslušnosť, tak to veľakrát môže zahrmieť a môže to byť vážne. A môžeme vidieť Božiu silu v akcii. A na každého z nás to pôsobí ináč a niekto sa stiahne, niekto ide dopredu. Sme na tom rôzne. Po týchto udalostiach sa Boh rozhodol urobiť ďalší krok, povedal si dobre, tak uprostred izraelského národa vytvorím zvláštnu skupinu kňazov. Vybral si Áronovú rodinu a kmeň Levitov. A títo ľudia vykonávali spočiatku pomocné služby pri stánku a potom aj v chráme. Boli to teda tieto rody a tento kmeň, Áronov a kmeň Levitov. A títo ľudia boli považovaní za zvláštne hospodinovo vlastníctvo. A preto Levíti ako kmeň jediný, keď sa rozdeľovalo územie, nedostali žiadnu pôdu. Práve preto, aby žili rozptýlení medzi všetkými, slúžili Bohu a mali žiť z toho, čo prinášali ostatní do chrámu a takisto mali žiť na územiach, ktoré im boli darované. Lenže viete dobre, že vtedy desiatok bol zákonom daný a títo ľudia nemali problém prežiť. Nemali žiadny problém s týmto. Takže Boh to veľmi dobre vymyslel. Ani spomedzi týchto ľudí však nemohol byť každý služobníkom v stánku alebo v chráme. Vzťahovali sa na týchto ľudí veľmi prísne predpisy týkajúce sa manželstva, telesnej čistoty. Nemohli byť žiadnym spôsobom postihnutí alebo zmrzačení. A takisto boli ohraničené vekom, kedy mohli slúžiť, odkedy dokedy. A veľmi dôležitá vec, na ktorú vás chcem zvlášť upozorniť, je, že pri každom nástupe do služby sa museli ešte špeciálne očisťovať a posvecovať títo ľudia. Bez toho to nešlo. Ak neboli očistení a posvetení, tak museli buď vynechať čas služby, alebo odložiť, alebo vôbec nemohli slúžiť. Títo ľudia mali dva okruhy práce. Prvým okruhom bola bohoslužba. Úlohou kňazov bolo prijímať veriacich v dome hospodinovom a viesť bohoslužbu pri sviatkoch.
Hlavnou povinnosťou kňazov bolo prinášať obete. Kňazi obetovali na oltároch každý deň rôzne predpísané krvavé, teda zvieracie, alebo nekrvavé, teda rôzne plodiny, podľa presne stanovených predpisov. Boli rôzne obete, napríklad zmierčia obeť, kde zreteľne vystupovala úloha kňaza ako prostredníka, ktorý prináša Bohu obete veriacich a ktorý potom takisto tlmočí požehnanie pre jeho ľud. Raz za rok na deň zmierenia vystupoval veľkňaz v úlohe zvrchovaného prostredníka, kde prinášal obeť zmierenia za všetky viny svoje aj celého ľudu. Viete dobre, ktorí ste sa o to zaujímali, že Boh mohol aj neprijať túto obeť. A vtedy tento veľkňaz zo svätyne svätých už nevyšiel von. Museli ho vytiahnuť na tom špagáte, ktorý mal okolo rieku. A potom ľudia nemohli očakávať požehnanie, ale prichádzali tresty. Druhým okruhom úloh, ktoré kňazi vykonávali, bola služba slova. Úlohou kňazov bolo odpovedať na otázky ľudí, učiť ich zákonu. Zákonu v tom zmysle, čo my dneska poznáme ako starý zákon, to dnes ešte stále v Izraeli sa volá Tóra a podľa toho sa snažia žiť. Takisto spisovali texty slova, strážili jeho pravosť a čistotu. Postupne však v Izraeli túto časť služby prevzali zákonníci, ktorí prepisovali slovo Božie. A oni nemuseli byť kňazmi. Aj keď sa kňazi snažili dobre plniť svoje úlohy, vysokým požiadavkám mnohí nevyhoveli. A preto Boh poslal na zem ešte ďalšiu skupinu ľudí, a to boli proroci. A proroci kritizovali kňazov za porušovanie zákona, za ziskuchtivosť, za službu kananejským bohom napríklad, okrem Hospodina, a za ďalšie veci. A postupne v tomto všetkom sa vytvoril obraz ideálneho kňaza, aký by mal byť. Týmto dokonalým kňazom sa stal Boží syn, Pán Ježiš Kristus, ktorý dokonale vyplnil úlohu prostredníka medzi Bohom a človekom. Bol úplne čistý, bez poškvrny a plnil oba okruhy kňazskej služby. Viete dobre, že ľudia si to všimli, to, čo by sme my chceli, povedali, že vykladal zákon ako ten, kto má moc, a nie ako farizei a zákonníci. Že ľudia cítili na Ježišovi silu a oni ju aj videli, pretože videli veci, ktoré nikdy predtým nemohli vidieť. Pán Ježiš robil tzv. Mesiášske zázraky, ktoré nikto nemohol robiť, len Mesiáš. A oni veľmi dobre vedeli, že to je Mesiáš, že to je ten pomazaný, ktorého poslal Boh, ktorý bude tou správnou obeťou a obetou, lenže oni si nevedeli dať tieto veci dokupy. A preto za niekoľko mesiacov ho nechali pribiť na kríž. Čo je pre nás dobre, pretože v tejto obeti každý dnes 2000 rokov a viac po živote Pána Ježiša Krista môže mať usporiadanú svoju minulosť a môže mať odpustené všetky svoje hriechy. Keď príde za Pánom Ježišom a vyzná mu svoj hriech a poprosí o odpustenie, môže byť zachránený každý i dnes. My toto chceme hovoriť každému. Môže žiť na veky v spoločenstve s Bohom v novom svete, kde vstupenkou je práve toto. V liste Židom sa píše o Pánovi Ježišovi v 7. kapitole, 17. až 18. verš. Veď tak znie svedectvo o ňom, ty si kňaz na veky na spôsob Melchisedeka. Týmto sa ruší predošlé prikázanie ako slabé a neužitočné. Po tejto obeti Pána Ježiša Krista už nemá zmysel obetovať
zvieratá, nemá zmysel obetovať rôzne plodiny a pokrmy a iné veci. Lenže Židia ani toto neprijali, aj keď dneska sa neprinášajú obete, ale čakajú na to, kedy opäť to spustia. Chcú postaviť tretí chrám a tam chcú obnoviť obetovanie. Pán Ježiš nám otvoril priamy prístup Bohu Otcovi, bez prostredníkov ďalších. Každý človek sa môže sám za seba postaviť pred Božiu tvár v Pánovi Ježišovi, kde máme prístup ku svätému Bohu, keď prijímame, že jeho krv obmila nás a prikryla každý náš hriech. Ak si skutočne prijal obeť Pána Ježiša Krista, ak si uveril, že on zomrel aj za tvoj hriech, tak si kňazom Pána Ježiša Krista, toho večného kráľa, a patríš medzi kráľovské kňazstvo. To neznamená, že by si mal byť kráľovským kňazom, alebo že by si mohol byť kráľovským kňazom. Keď urobíš toto, alebo keď sa v tomto ešte zlepšíš, ale už si kvôli Kristovej obeti dokonale očistený. Pretože Pán Ježiš ťa sám očistil, aby si mohol byť jeho kráľovským kňazom. Ale znamená to zároveň aj neustále sa posvecovať. My vieme, že máme také slovo zapísané, že bez posvetenia neuvidí nikto Pána. Je to v Novej zmluve. Je to nepredstaviteľné privilégium, výsada, keď si uvedomíme, že budeme panovať s Pánom Ježišom Kristom. Ale zároveň je to záväzok aj zodpovednosť. Ty a ja, každý znovuzrodený veriaci, kresťan, bol samotným Kristom ustanovený ako prostredník, kňaz medzi Bohom a človekom, medzi ľuďmi, ktorí ešte nepoznajú Pána Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa a takisto ako Boha, ako svojho Otca na nebesiach. Znamená to takisto aj dnes naplňať kňazskú službu v dvoch okruhoch, ktorých ako kňazi ju máme vykonávať. Ten prvý okruh je bohoslužba, prinášanie obetí. Našou úlohou už nie je prinášať zvieracie a rôzne iné obete. Ale po vzore nášho majstra, veľkňaza, Pána Ježiša, ktorý na sám seba priniesol ako obeť, aj my máme prinášať takúto obeť. V prvom rade v liste Rimanom sa o tom píše. V 12. kapitole 1. verš: vydávajte seba, svoje tela v živú, svetú, Bohu príjemnú obeť, našu rozumnú, to službu Bohu. Som tu nieraz o tom hovoril. K tomuto nás vyzýva Božie slovo. Čo všetko to znamená, si možno teraz nevieme domyslieť, čo všetko znamená, aby sme priniesli Bohu takúto obeť nášho tela. Ale určite to znamená jedno, a to vydanie sa do sprostredkovateľskej služby záchrany medzi Bohom a človekom. A konkrétne skutky lásky, konkrétne. A ten konkrétny skutok lásky určite nie je taký, že po piatich stretnutiach nevieme, ako sa volá ten človek, ktorý medzi nás chodí. Ako kňazi môžeme takisto prinášať požehnanie od Boha ľuďom. Tá druhá časť bohoslužby je obsiahnutá priamo v dnešnom nosnom texte, kde ešte raz ho prečítam. Vy však ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo, jeho vlastný svätý národ, aby ste zvestovali veľké skutky toho, čo vás povolal z temnoty do svojho predivného svetla. Sme v tejto výnimočnej kňazskej pozícii, aby sme zvestovali a vydávali svedectvo o tom, ako mňa osobne Boh vyviedol z temnoty, zachránil zo zatratenia a priviedol do svetla spásy. Drahý brat a sestra, každý z nás, ty a ja, sme tu na mieste Krista dneska.
Sme Kristovi námestníci na tejto zemi a sme jeho kráľovskými kňazmi. Nie je len jeden človek alebo niekoľko kňazov a iných ľudí okolo neho. My všetci máme toto privilégium, ale zároveň aj zodpovednosť. Bratia a sestry, ako plníme túto zodpovednosť? Nezabudli sme na túto skutočnosť, kým sme? Nehádžeme svoju zodpovednosť na niekoho iného. Nevyhovárame sa, že my na to nemáme papier, nemáme posvetenie alebo vysvetenie špeciálne, alebo ešte niečo iné. V momente, keď si prijal Pána Ježiša Krista za svojho pána, on ťa ustanovil za svojho kňaza. Stal si sa súčasťou vyvoleného rodu, jeho ľudu. Kazateľ, misionár je veľmi na očiach ľudí. Možno veľmi rýchlo ho dokážeme posúdiť, ako plní či neplní svoje kňazské povolanie. Pozrime sa však dnes najprv na to, ako plníme v očiach Božích rovnako dôležité kňazské poverenie my. Každý z nás, ty